Zuzana Čaputová posiela 5000 eur obetiam tragédie v Prešove, zomrel rapper Juice WRLD a Rytmus sa vracia ku koreňom. 15. decembra sa dostane na verejnosť Dalibov prvý dlhší projekt. Teraz sme sa dočkali aj prvej ukážky a to rovno aj s videoklipom. Nesie názov Tech. Fresh News ti prináša Bila magazín. Web pre všetkých, ktorým sa ľúbi žiť zdravo a fresh. Začneme správou, ktorá uplynulý víkend zasiahla celé Slovensko. V piatok krátko popoludní explodoval plyn na 9. poschodí bytovky na prešovskom sídlisku, čo spôsobilo rozsiahle škody. Podľa oficiálnych údajov je 7 nájdených obetí a o 8. vedia hasiči aj polícia. Zatiaľ však telo nenašli. Celú udalosť sa podarilo zachytiť aj bezpečnostnej kamere umiestnenej na nedalekej reštaurácii. Vďaka nej vieme, že výbuch nastal v čase 12 hodín 12 minút a 52 sekúnd a samotné video by mohlo pomôcť pri vyšetrovaní príčin. Polícia na svojom facebookovom profile informovala, že krajský vyšetrovateľ zatiaľ vzniesol obvinenie voči trom osobám a predložil prokuratúre podnet na ich väzobné stíhanie. Tragický moment nenechal Slovákov chladnými a tí pomáhali ako sa len dalo. Najprv vytvorili spoločnú skupinu na Facebooku a následne koordinovali svoje aktivity tak, aby dokázali čo najviac pomôcť každému jednému obyvateľovi momentálne neobyvateľného paneláku. Na transparentnom účte sa vyzbieralo viac ako 50 000 eur. 5000 eurami prispela aj prezidentka Čaputová. Mnoho Slovákov okamžite ponúklo náhradné byty, domy, chaty, kde boli ochotní obete ubytovať. Peter Pellegrini zároveň povedal, že vláda je pripravená podporiť aj výstavbu náhradného bývania pre dotknutých ľudí z paneláka. Pokiaľ ťa zaujíma podrobný priebeh udalostí od piatkového výbuchu, nájdeš ich v článkoch na našom webe. Smutná správa zasiahla aj rapový svet. Vo veku len 21 rokov zomrel v nedeľu za nejasných okolností po záchvate na letisku populárny rapper Juice WRLD. Patril medzi jedného z najlepších mladých interpretov súčasnosti. Jeho hit Lucid Dreams mal len na Spotify necelú 1 miliardu streamov a ďalšie skladby hravo prekročili hranicu stovky miliónov. Za svoju relatívne krátku kariéru mal možnosť spolupracovať napríklad s Travisom Scottom a ako predskokan jazdil s Nicki Minaj európske turné. Navštívil aj Slovensko, keďže reperka show zrušila, nakoniec nevystúpil. Medzičasom uniklo na verejnosť video, v ktorom môžeme vidieť repera len pár desiatok minút pred smrťou. Záznam pochádza z lietadla, v ktorom sa práve nachádzal. Reper na ňom vyzerá v poriadku a nič nenaznačuje udalosti, ktoré mali nastať len chvíľu potom. Na našom webe sme pripravili zoznam jeho top 10 skladieb. Link nájdeš dole v popise. Pri repe ešte ostaneme, vráťme sa však na Slovensko. Rytmus síce posledný mesiac zasvetil tvorbe spoločného albumu Kontrafaktu, popri tom si však našiel čas aj na hosťovačku na projekte DJ Aviča. V tej sa vracia ku koreňom. Spoločne s LPM nahrali do beatu legendárneho pražského producenta klasickú stokovku, v ktorej piešťanský rapper opisuje svoj prvý kontakt s hiphopom. K songu, ktorý nesie názov Ryba vo vode, teraz môžeme vidieť aj sprievodný vizuál. Na ušiach Sari Walkman, Public Enemy i PFD a Wu-Tang Clan. Súrový rap z kulis, žiadny spievaný refrén. Nerozumel ani piču, ale každý deň jeba sem to do klavy, nekompromisne jak to len. Prejdeme k športu. Mahmud Muradov je nezastaviteľný. Česko-uzbecký MMA bojovník si vo svojom druhom zápase v organizácii UFC pripísal druhú výhru. Tá je pre neho už 13. v rade. Okrem toho bol jeho zápas a ukážkové KO vyhodnotené ako najlepší výkon večera, za čo zinkasoval bonus skoro 50 000 eur. Pri športe ešte ostaneme. Poriadny trápas sa podaril švajčiarskym organizátorom majstrovstiev sveta vo florbale. Tí našim florbalistkám pri nástupe zahrali českú hymnu. Aby toho nebolo málo, v úvodnom zápase naše reprezentantky podľahli obhajkyniam titulu Švédkam 1-23. No a športu sa venoval aj Slovák Pavol. Má skúsenosti z karate, dnes žije v Londýne, kde pracuje ako ochrankár známych osobností. Začínal pri dnes už 6-násobnom majstrovi sveta Formuly 1 Lewisovi Hamiltonovi, no chránil aj anglickú futbalovú reprezentáciu. V rozhovore s ním na našom webe sa dozvieš napríklad, že na to, aby získal svoju vysnívanú prácu, si musel zobrať úver, ale aj aký je Lewis Hamilton alebo herec Jason Statham v súkromí, koľko Pavol zarába a či sa chce vrátiť na Slovensko. Celý článok si môžu naši predplatitelia prečítať na webe. Pridaj sa k ním aj ty už od 2,50 mesačne. Prejdime do sveta gamingu. Keďže sa blížia Vianoce, čo by si povedal na to zahrať si simulátor života Ježiša Krista? Hru priniesol vývojár Simula M.
V novinke, ktorá pokrýva obdobie počínajúc od krstu Ježiša Krista až po vzkriesenie, môžeš vykonávať až 30 rôznych zázrakov ako liečenie chorých či chodenie po vode. Taktiež v nej bojuješ proti satanovi, zúčastníš sa poslednej večere či dokonca ťa aj ukrižujú. Svoju moc zvyšuješ tým, že krstíš svojich následovníkov. Na záver už len jedna dôležitá správa. Na našom YouTube kanáli nájdeš nový diel Joe Trendy Show, do ktorého prijal pozvanie Selassie. Tak nečakaj a choď si ho už pozrieť. A keď si mal dready, predával si drogy? Nie, nepredával som drogy, keď som mal dready. Tak ale ľudia, čo majú dready, predávajú drogy, nie? Nie všetci. Nie všetci. Tak ja som to videl vo filme. V akom filme si to videl? 7 rokov v Tibete. Dnešné Fresh News sú na konci, takže to znamená, daj nám like, odber, koment a share. A nezabudni to dať aj na našich nových podcastoch, ktoré nájdeš na Spotify, Google a Play. Apple podcastoch. Myslím si, že si povedala správne, dúfam, že si nič nevynechala a vy počúvajte aj podcasty.